Ak radi pestujete kvety a zeleninu, ale nemáte pozemok, venujte pozornosť tomuto kokosovému uhlíkovému bloku, namočenému vo vysokoteplotnej sterilizovanej a lisovanej vode. Veľká miska s pôdou sa stane kyprou a priedušnou, čo podporuje rast koreňov rastlín vďaka silnej vode. A má schopnosť zadržiavať živiny, takže je veľmi vhodný na pestovanie kvetov, ovocia a zeleniny. Ani po rokoch opakovaného používania sa nezhutnie. Okrem toho ho ponúkame za výhodnú cenu s dopravou zdarma, kliknite na odkaz pod videom a zakúpte si ho. Nielenže je vhodný na pestovanie domácich kvetov, zelených rastlín a zeleniny, ale môže tiež zlepšiť zhutnenie pôdy. Teraz je k dispozícii priamy predaj z továrne za polovičnú cenu s dopravou zdarma. Táto ponuka platí 3 dní. Ak vidíte túto informáciu, kliknite na odkaz nižšie. Ak si môžete objednať, akcia stále prebieha, ak si nemôžete objednať, akcia sa skončila, ak ho potrebujete, kliknite na odkaz pod videom a zakúpte si ho.